Chápete, ten detský vtip tej spovedelnici hovorí ten spovedajúci sa teda farárovi, no ja som pondelok cudzoložil, zhrešil som. No dobre, no a ďalej, no a v útorok som cudzoložil zase a bola vydatá, som, no dobre, dobre, tak sa stane, no. Ale vo štvrtok som zase cudzoložil, no dobre, tak to si ľudia robia, nie je také strašné. No dobre, ale na katolíckého kňaza v malej obci to je hriech, nie? No, ešte ja musím jeden povedať, ale už taký iný, lebo zelený jeden... je vás upozorný. No to je už, ale už, čo je veľa, to je veľa. Jeden sa spovedal farárovi a povedal, som ženatý, ale vyspal som sa so 7 ženami. Môže mi pán Boh odpustiť? Čo mám urobiť, aby sa mi odpustilo? A farár povedal, urobte si, vytlačte si citrón do vody, ale poriadne a neoslaďte si ho. A to mi potom pán Boh odpustí. No neodpustí, ale zmizne vám z tváre aspoň ten...